počkajte ešte aj na druhú šesticu finalistiek s číslami 7 až 12. You won't admit you love me, and so how am I ever to know? You always tell me, perhaps, perhaps, perhaps. Túto Prešovčanku upútali japonský klavirista Iruma. Znamenie škorpióna, výška 169 cm, hmotnosť 47 kg a miery 83, 59, 85. Číslo 1. Alžbeta Ferencová. Toto sú Veronika a Mária. Anna a Jana. Miss Universe Slovenskej republiky pre rok 2010 sa stáva súťažiaca s číslom 5 Anna. Nová úradujúca Miss Universe Slovenskej republiky pre rok 2010. 25-ročná Bratislavčanka Anna Amenová. A na jej hlave sa uctie najdrahšia korunka v histórii Miss. Je dobojované, toto je víťazka dnešného večera, kráľovna dnešnej noci, Anna Amenová z Miss Universe Slovenskej republiky 2010. Blahoželáme, máme novú Miss, ktorý že máme minimálne top 15 vo svetovom finále Miss Universe. Dávame dvojný príklad emóciám a samozrejme prichádzame chvíle pred podporou reportérov a kamery. Dievčatá, užite si to.